Vítajte pri sledovaní prvého semifinále duelu šampiónov, súťaže najlepších hráčov viac ako 10-ročnej histórie relácie Duel. Dnes sa proti sebe postavia Martin z Nitry a Slavo z Levíc. Martin je projektový manažer a pracuje v Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Je druhým najúspešnejším hráčom našej relácie, čo sa týka počtu celkových víťazstiev. V dueli súťažil na začiatku a na konci leta 2016 a vyhral vtedy 24 krát počas 24 dielov, nenašiel premožiteľa a odstúpil na základe vlastného rozhodnutia. V základnej časti duelu šampiónov 4 krát prehral, 2 krát vyhral. Prehral aj so svojím dnešným semifinálovým súperom, ale bola to veľmi tesná prehra. Vo štvrťfinále porazil Andreja Stopolčian. Slavo z Levíc je lektor ďalšieho vzdelávania. Je to zatiaľ suverene najúspešnejší hráč v našej relácii. Na jeseň v roku 2016 držal sériu 33 víťazstiev. V 34. dueli síce nenašiel premožiteľa, ale vypadol, pretože obaja hráči skončili v mínuse. V základnej časti duelu šampiónov vyhral 5 krát zo 6 duelov. Odpovedal na 123 otázok a iba 24 krát sa pomýlil. Poraziť ho dokázal iba Andrej Stopolčian a keďže sa stal víťazom základnej časti, postúpil priamo až do semifinále. Poďme sa pozrieť aj na fanúšikov oboch hráčov, ktorých predstaví Vlado Varecha. Martina dnes prišiel opäť podporiť otec Vilo, brat Vlado a medzi vami táto slečna je kto? To je Martinová priateľka Dáška. Ahojte. No a zase na druhej strane Slava dnes prišli podporiť jeho priateľka Jarka. Jarka, ty si ako podporu zobrala koho? Našu spoločnú priateľku Majku. A musím povedať, Gregor, že máš mi čo zavideť, pretože tu je skvelá atmosféra. Dokonca dámy si pre mňa niečo pripravili, tak môžete ísť na to? Akože sa volá ten náš moderátor? Vládko. Vládko, Vládko, ja ťa ľúbim, vernú lásku tebe sľúbim, Vládko. Ja ťa rada mám, ja ti vernú lásku prisáham. Začína sa prvé semifinále duelu šampiónov. Slavo versus Martin, prvé kolo. Tak poďme na to, páni, prvé kolo. Poďme, chlapci. Pesťovka nebude. Poďme. Bude aj pesťovka. No a v tej vašej hrsti môže byť o malú chvíľu aj 100-eurová bankovka, ak budete správne odpovedať na všetky otázky, všetky 10 otázok prvého kola. Každý má minútový interval. Martin, najprv vaše prvé kolo. Poďme naň. Martin, ideš. Ako sa hovorí športom, ktoré ľudia robia pre väčšie vzrušenie? Adrenalinové. Áno. Tak toto adrenalinový šport. Toto je adrenalinový. Ktoré slovo je synonymom slova prorok? Mesiáš. Mesiáš nie? Ďalej. Skôr záchranca. Jasnovidec, veštec. Dobre, nevadí. Horská služba používa na záchranu lavínové s? Sondy. Áno. Hlavným mestom ktorého štátu je Tbilisi? Gruzinsko. Výborne. Loď prepravujúca tekutý náklad alebo plyny sa volá T? Tanker. Áno. Angličania hovoria Turecku a Muriakovi rovnako. Ako? Turkey. Áno, Turkey. Čo robí ten, kto na niečom participuje? No, zúčastňuje sa. Áno. Prídavné mená mäkkého zakončenia sa skloňujú podľa vzoru C. Cudzí. Nepočuje. Cudzí. Čo mu hovoria lekári exitus? Smrti, umrtiu. To je správna odpoveď. Pekne. Dobre, nevadí. Začiatok je dobrý. Skončili sme, to znamená, sťahujem stovku. Rozcvička. Martin, rozcvička, 210 eur na vašom konte. Ideme aj na Slavovú rozcvičku. Prvé kolo je pred vami, 10 vašich otázok. Poďme na ne. Aký dostanete výsledok, keď vydelíte polovicu zo 100 polovicou? 25. Áno. Ktorý pokrm sa servíruje v tvare kopčekov? Zmrzlina. Áno. Ryža. Jedna z dopravných značiek sa volá cestička pre chodcov. Áno. Slováci zbierajú čučoriedky, Česi? Borúvky. Jojo. Aké bolo meno herca Newmana? Paul. Áno. Čím sa rozmnožujú paprať a praslička? Výtrusmi. Áno. Najväčšou voľne žijúcou mačkovitou šelmou v Európe je rys o... Ostrovit. Je to tak. Aké bolo meno amerického spisovateľa Saroyana? William. Áno. Hrá sa v Toronte NHL? Áno. Je to tak? O niekom, kto nemá dlhy, hovoríme, že má čisté konto. Vy nemáte čisté konto, vy máte na konte 300 eur a plus 100-eurovú bankovku vo vrecku.
Poteší. Poteší, áno. Dobre. Nie? Prvé kolo máme za sebou. Slavo 300 eur, Martin 210 eur. Slavo mal ľahšie otázky, to bolo evidentné. Mňa by zaujímalo, že či tá stovečka poteší viac, alebo to, že sa mu podarilo odpovedať na všetky otázky správne. Asi to, že na všetky správne, nie? Že sa rozbehol dobre, no, hej? Hej, hej. A stovečka je taký bonus. Áno, k tomu. To je dobrý štart. Odmena. V druhom kole duelu šampiónov 10 tém, 10 otázok. Pri každej téme vyberáte si pre seba tie témy. Vkladať môžete od 20 po 100 eur. Ak sa super pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať aj o jeho peniaze. Témy sú takéto. Hmyz, rastliny, slnečná sústava u lekára, postavy zopier, cesta hrdinov SNP, zariadenia, futbaloví strelci, začiatok literárneho diela a slovenské múzeá a galérie. Není tam vyloženie, že jeho téma taká, ako tie múzeá, galérie sú faj. No celkom dobre, nie? Dobré témy. Martin, ktorou témou začnete? Tak skúsme hmyz. Nie sú tam rýchly počtaj. Škodlivý hmyz, žijúci najmä v zelenine a obilí s druhovými názvami kapustová, čierna alebo repková, sa nazýva S, končí sa na A. Nespomeniem si. Slavo vie? Ďakujem. Skočka. Skočka? Nepočula. Ale ja som to počul. Ale áno. Skočka. Nachádzajú sa skočky po celej Európe. Spôsobujú rozsiahle škody. Aby ste si vedeli predstaviť 2,5 mm. Áno, veľmi maličká je. Maximálne 2,5 mm. Bolo jasné, že saranča to nebude. 300, 110. Slavo, váš prvý výber? Múzea, galérie. Tak z druhej strany slovenské múzea. Slovenská múzea a galérie za? 100. Ako sa volá múzeum na fotografii? Patrí k najstarším a najvýznamnejším múzeám na Slovensku a pozrieť si v ňom môžete jeden z najväčších zlatých pokladov sveta. Je to Východoslovenské múzeum v Košiciach. Východoslovenské múzeum v Košiciach je správna odpoveď. Boli ste tam? Žiaľ, poznám ho takto zvonka. Práve som sa zamyslel, že ešte nie. Ja som sa rovnako zamyslel tiež, že nie. No nie, bohužiaľ nie, ale hovorí, že najbohatšie a zlaté a také, tak musíme tam ísť pozrieť, jasne? No. 400, 110. Martin. A skúsme rastliny za 100. Ako sa volá aromatická rastlina? Vidíme ju na fotografii s latinským názvom Allium. Niektoré jej druhy sa pestujú pre podzemnú guľovitú časť. Allium je cesnak. Áno, to tak. Po taliansky alio. Áno. Píše sa aglio, alio, olio. Známe špagety s cesnakom, olivovým olejom. 210, 400. Cesnak je správna odpoveď. Slavo. No, cestu hrdinu, si sa hrdie. No, tak dajme začiatok literárneho diela za 60. Dej tohto slovenského románu sa začína na Orave. Jeho hlavný hrdina sa po tom, čo mu otca obesili za pytliactvo, rozhodol ísť do sveta. Ako sa tento román volá? Bačová žena. Bačová žena. Nie je správna odpoveď? Nie. Nie? Nie, nie, nie. Nie? Martin? Ja skúsim Adam Šangala. Adam Šangala, áno. Vladislav Nádáši, J.G. Nechápila som sa povedať. Vydáva sa do sveta, zbije pána a tým sa stáva spoločenským štváncom. Adam Šangala, 340, 270, Martin. Skúsme cesta hrdinov SNP za 80. Ako sa volajú jediné kúpele na západnom Slovensku, ktorými prechádza turistická magistrála cesta hrdinov Slovenského národného povstania? Čo to je? Trenčianske Teplice. Trenčianske Teplice je správna odpoveď, áno. Slavo, vyberajte. Slnečná sústava za 60. Ako sa volá planéta, ktorej veľkosť povrchu je ako štvrtina veľkosti Zeme? No. Solárny deň na nej trvá 24 hodín 39 minút a okolo Slnka obehne raz za 687 dní. Merkur.
Merkúr nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nebudem. Nič. Urán. No. Neptún. Urán. Dáša hovorí, že urán. Správnu odpoveď vie určite doktorka Michaela Musilová, astrobiologička, riaditeľka vesmírnej výskumnej stanice High Seas na Havaji a hostujúca profesorka na FEJKE, Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Tak nám ju prezradí. Pozdravujem vás z Dueli. Odpoveď na položenú otázku je Mars. Je to planéta, na ktorej sa stále snažíme nájsť nejaké stopy po mimozemskom živote. Buď život, ktorý by mohol aj dodnes prežiť napríklad v lavových tuneloch pod povrchom Marsu, alebo aspoň nejaké fosílie zo života, ktorý žiaľ do dnešnej doby neprežil. Jedna zo slovenských možno marsonautiek v budúcnosti. Takže Mars, správna odpoveď. 280-350. Ideme ďalej. Čo tam Martin? Ešte má? Zariadenia za 80. Ako sa nazýva zariadenie, ktoré vidíte na fotografii? Je to na prístroj na zváranie kyslíkom alebo ľudová autogén. Je to tak, ako hovoríte. Zvárali ste niekedy? Radšej nie. Slavo? Nemám na to certifikát, takže neskúšali sme radšej. Slavo, poďte. Vyberajte tému. 280 na Slavo, 400... 30, Martin. U lekára nech si vezme, u lekára. Postaviť opier za 60. Tak ide do opier. Dobre, ide na opery. Nech to ide preč. Ako sa volá francúzska opera, v ktorej vystupuje postava toreadora Escamilla? Carmen Georges Bizet. Carmen je správna odpoveď, áno. To, no. 340, 430. Martin. U lekára, futbaloví strelci, ktorá z týchto dvoch tém bude vaša? U lekára za 80. U lekára. Do športu nie. Do športu nie. To on je veľký športovec, ale... Takotsubo, kardiomyopatia, je známa ako syndrom akého srdca? Nepokojného. Slavo, budete odpovedať? Ďakujem. Je to syndrom zlomeného srdca. Tak nepoznáme, nevieme. Toto nevávame. Tomu nespôsobíme. No, nepočuli ste? Zatiaľ nie. Väčšinou, ale áno, objavuje sa častejšie u dám, ako u nás chlapov. Prejavuje sa rovnako ako srdcový infarkt, ako tu čítam. Rizikovým faktorom je ženské pohlavie. Vek často nad 50 rokov. Úlohu však zohrávajú stresové hormóny. Vzniká väčšinou u žien v čase veľkého psychického alebo fyzického napätia. Po 50-ke dopravná nehoda, strata práce, alebo... Aj sklamanie v láske teda. Aj sklamanie. Keďže... Určite aj sklamanie v láske je psychické. Výpetie. 340-350. Slavo, posledná téma, ktorá vám zostala v druhom kole, je športová. Futbaloví strelci, za koľko? No, všetkých nepoznám, tak až 40. Aké priezvisko majú bratia futbalisti Milan L. a Ľubomír L., ktorí sú jedinou bratskou dvojicou, kde sa obaja bratia stali najlepšími strelcami Československej futbalovej ligy koncom 80. a začiatkom 90. rokov a tiež sú členmi klubu ligových kanonierov? Luhový. Luhový. Takú ľahkú otázku si vyberie. No. Je odpoveď, ktorú potvrdí aj jeden z bratov. Pozdravujem Duel šampiónov. Som jeden z bratskej dvojice Luhových, ten mladší Ľubomír. V sezóne 89-90 som obliekal dres Interu Bratislava a hral som Československú futbalovú ligu. Predošle dve sezóny získal korunu kráľa, stal som môj starší brat Milan. Vďaka mojej osobnej motivácii a vďaka môjmu vzoru, môjho staršieho brata Milana, ale aj vďaka môjmu vzoru najstaršieho Petra som túto metu dosiahol, prečo som nesmierne vďačný. Pekne, áno. No a Ľubo Luhový ukončil aj druhé súťažné kolo. Zatiaľ hráte takto. Martin 350 eur, Slavo 380 eur. Vždy to tak býva u vás dvoch, že je to vyrovnané. No sme spokojní. Napíname. Tie témy neboli úplne, že... Je mu naklonené. Máš to na tej stovke ešte treba povedať. No. Tu nám chýba stovka. No, nevadí, teraz zaberiem. Sledujete semifinále duelu šampiónov a sledujete už tretiu časť tohto prvého duelu, ktorá rozhodne o tom, kto bude mať pred tou odvetou náskok. Budete odpovedať 5-krát. 10 tém, pri každej téme jedna otázka. Vyberáte si témy jeden pre druhého, vkladať môžete o 20 po 350 eur. A témy sú takéto. Koľko herecké rodiny na hodine slovenčiny, svet počítačov, mosty, bubeníci, výroky, tragédie a nešťastia,
Európske auto roka a slovenské mestá. Aké sú témy? No, určite lepšie ako v prvom lepšie, kole. Veľmi no. Dobre. Mm-hmm. Martin, posúvajte. Slavo čaká. Koľko? Za 100. Koľko svoch je zdokumentovaných na veľkonočných ostrovoch? Tolerancia 100. 630. 630. To bude viac. Menej. Martin by povedal? Viac. Nepovedal. Nepovedal? Viac, áno. 887. V 60. rokoch minulého storočia zemetrasenie takmer všetky soky pováľalo. Na novo ich postavili Číňania a Japonci. A archeologický prieskum z rokov 1969 až 76 ukázal, že ich tam je 887. Dokonca archeológovia hovoria, že ich je tam aj viac, len ich musia nájsť. Uh-huh. 280, 350. Martin čaká, Slavo vyberá. OK, Európske auto roka. Európske auto roka. Za 40. Aké je označenie modelu auta na fotografii? V roku 1972 sa stalo Európskym automobilom roka. Fiat 128. Fiat 127. 7. Hej. 7. Legendárne auto zo 70. a 80. rokov. Tri generácie. Fiat 127. Je to tak? Dobre. To mal Fiat 127, ten bol kráľ. Potom ho vystriedalo Uno. 280, 390. Slavo čaká, Martin vyberá. Svet počítačov. Dobrá téma. Za 100. Oj, nemusel dávať toľko. Čo požaduje od obete škodlivý software s názvom ransomware? Výkupné, hey, doslova. Hey. Výkupné, aby zaplatil. Je to vydierácky software, výkupné, presne tak, zloženie dvoch anglických slov. Ransom, výkupné, a software je software. Jasné. Áno. 380, 390. Vyrovnané opäť. Slavo, vyberajte. Čo vyberie? Toto už mu tak celkom sedí v podstate skoro všetko. Asi mu dal slovenčinu. Na hodine slovenčiny. Ach, slovenčina. Slovenčina. Čo počul? Za 40. Chladný dáždik prší, prší. Ktorú metrickú stopu má tento verš? Jamp, trochej, daktyl alebo žiadnu? Žiadnu. Vedela? Asi žiadnu. Daktyl. Slavo by povedal? Tomuto som sa vyhýbal. Ja tiež som darebák. A tipovali by ste čo? A nebudem. Nebudete strieľať. Tipovať? Trochej. Troche je správna odpoveď. Áno. Prvá prízvučná, druhá nepríznučná. Preto som to aj tak čítal. Chladný dáždik, prší, prší. No. Ťažká otázka. No, v podstate teraz. 380, 350. Martin neprišiel o veľa. Vyberá pre Slava. Výroky. Výroky. Aj výroky. Dá 200. Fú. Za 100. Iba. No, opatrne ide. No. Doplňte výrok Konfúcia. Ak je k tebe niekto milý, buď voči nemu milý. Ak ti je nepriateľom, buď k nemu s... Slušný. Slušný, no. Sviňou. Dáme, že nie. To nie je, čo? Možno by to nebolo na škodu. No, to výrok. Asi tak nebude. Čo je Konfúcius? Konfúcius povedal, buď k nemu spravodlivý. Zmierlivo. Toto som hľadal, ja som to hľadal. No. 280, 350. Dobre, že nedal 200. Slavo. Dám u bubeníkov. Abo herecké rodiny. No. Herecké rodiny. Za 40. Idú opatrne. Idú opatrne. Je tam malý rozdiel, vieš. Syn českého herca Jiřího Kostku, český herec Petr Kostka, má so svojou hereckou manželkou Carmen Majerovou dcéru, divadelnú, filmovú a televíznu herečku a moderátorku Kostkovú. Chceme vedieť prvé meno. Pavlína sa hodilo. Tereza. Tereza. Je správna odpoveď, Slavo vie. Krásna Tereza Kostková. A sama Tereza nám to aj potvrdí. Tak já přeju hezký večer na Slovensku. Zdravím všechny diváky, soutěžící, všechny šampiony. A správná odpověď je Tereza. Vím to jistě.
Tereza. No, jedine Tereza. Martin. Všetkým se mnou ostatní promínou nestojí vojnou. Pôsobí spoločne s Markom Ebenom ako moderátorka tanečnej show Českej televízie, napríklad Stardance. Keď hviezdy tancujú. 280-310, veľmi milá dáma. Slavo čaká, Martin vyberá predposledné témy. Páni. Mosty. Za 200. Za 200. Zoradte tieto bratislavské mosty cez Dunaj podľa dátumu ich zhotovenia. Ťažké. Most SNP, most Apollo, prístavný most, lužný most, most Lanfranconi. Fú, to je ťažká otázka. Most SNP, lužný most, prístavný most, Lanfranconi, Apollo. Lužný bol posledný. Lužný bol posledný. Nie je to správna odpoveď. Ten lužný most ste dali veľmi skoro. Lužný most bol otvorený len prednedávnom, pred pár mesiacmi. Čiže SNP, prístavný, Lanfranconi, Apollo a nakoniec ten lužný. 80-310. Slavo, zariskoval, nevyšlo to. Martin, predposledná téma. Akú dostane? Rozmýšľa, pretože všetky by mu mohli sedieť. Ale nepustí si slovenské mesta, si myslím, tie nedá. Tragédia a nešťastia. Nedaj moc. Opatrne. Ale dobre, ide na to. Je dobre, dobre. V ktorom rakúskom lyžiarskom stredisku sa podarilo v roku 2000 nemeckému dobrovoľnému hasičovi Torstenovi Grädlerovi okrem seba zachrániť ďalších 11 ľudí vďaka tomu, že zvolil únik cez oheň? Tak to je ťažká otázka. Kitzbühel. To bolo to známe nešťastie v Kaprune. Hasič využil svoje vedomosti a skúsenosti, keďže tunel funguje ako komín, dym stúpa nahor, tak zvolil paradoxne cestu cez oheň, zobral so sebou 11 ľudí a zachránil im tak život. 152 ľudí v tomto nešťastí zomrelo. Pri tomto nešťastí. 80-270. Posledné odpovede rozhodnú o víťazstve v tomto prvom dueli. Semifinále duelu šampiónov. Martin, vyberajte. No teraz mu dá mesta, nechá si bubeníkov. Pôjde naplno, Slavo. Ja, aby to nebolo nejaká zákerná. Musí ísť naplno. Obaja pôjdu naplno. Oho. Slovenské mesta. No, 350. Za 350. V okrese Trebišov sú 4 mestá. Trebišov, Čierna nad Tisou, Kráľovský Chlmec a Sečovce. Martin by povedal Sečovce. A správna odpoveď. No. Sečovce. Som vedel, áno. Okolo 8500 obyvateľov. Tak napomne, no. Martin. Musí. Mimochodom, okres Trebišov, viac ako 80 miest a obcí. A len 4 z toho sú mesta. 430-270. Martin. Slavo už nemusí vyberať, jasné, bubeníci. Teraz to ako je Martin s muzikou? Výborne. Hej. Hej. Tak potom asi je to jasné. A hlavne nemá jednu možnosť, musí ísť naplno. Musí. Posledná téma, ktorá zostala. Martin ju dá za koľko? Pozrieme stav. Nech sa páči. Daj 350. Tak jedine. Čo iné? Tak ale musí rozmýšľať aj na to rezervu. Ja na to rezervu. No, veď to práve. Za 250. Poprosil by som video ukážku. Bubeníci, tak otázka sa bude týkať bubeníka. Ako sa celým menom volá najznámejší slovenský spievajúci bubeník, ktorého sme videli v hudobnom klipe hitu skupiny Modus z roku 1984? Myslím, že Ľubomír Stankovský. Ľubomír Stankovský! Je odpoveď. Správna! Dobre. A vie ju určite aj Ľubomír Stankovský. Dobrý večer, volám sa Ľubo Stankovský, som bubeník skupiny Modus a naspieval som pieseň Sklička, ktorá sa originálnym názvom volá Ja, ty a môj brat. Zároveň zdravím sledovateľov vynikajúcej relácie Duel šampiónov. Ďakujeme, pekne pozdravujeme. Tak ste to videli. Prvý
semifinálový duel je za nami a dopadol takto. Martin 520, 13-8, Slavo 430 a 15-5. A vidíte, dvakrát ste proti sebe nastúpili už v predchádzajúcich častiach a väčšinou to bolo o tom, že buď ste mali rovnaký počet odpovedí, alebo Slavo mal menej ako Martin, ale Slavo vždy vyhral. Teraz prvýkrát Slavo. Viac správnych odpovedí a Martin vyhral. Ale nič nie je rozhodnuté. Martin síce si zoberie tých 520 eur, to sú už vaše peniaze, ale kto... A vy si zoberiete, áno, Slavo si zoberie 100 eur, ale kto postúpi do finále, o tom rozhodne odveta. Sledujete semifinále duelu šampiónov, pred nami je odveta. Ak chce Slavo postúpiť, musí vyhrať nad Martinom o viac ako 90 eur. Alebo o 90 eur. Ak vyhrá o 90 eur, tak budú rozhodovať správne odpovede. Počet správnych odpovedí. Ideme na prvé súťažné kolo, v ktorom samozrejme dostanete možnosť 10-krát odpovedať, ako vždy. Ak budete 10-krát správne odpovedať, tak 100 eurové bankovky sú vaše a 300 eur pri vašich menách Slavo. Ideme na to. Vašich 10 otázok. Ktorý okres má v automobilovom evidenčnom čísle skratku SL? Stará Ľubovňa. Áno. Ako sa prvým menom volá Puškinov Onegin? Eugen. Áno. Ak niekto trpí pocitom menej cennosti, hovoríme, že má M... Že má M... M... Mám. Napadá. Poď ďalej. Mindráky. Mindráky. Ako sa nazýva domestikovaný skrotený druh tchora? Fredka. Áno, výborne. Preložte anglické slovo science. Veda. Áno. Kto mlčí, ten? Svedčí. Áno. Koľko párov vesiel má skif? Dva. Jeden. Jeden pár. Pár, jasné. Niektorí ľudia trpia žalúdočnou N? Neurózou. Áno. Konali sa v Mníchove letné olympijské hry? Áno. Správne. Preložte české slovo hubený. Chudý. Chudý. Aha. 240 eur. Poteší, dobre. Super. Slavo, spokojný so všetkým. Áno. Hubené, hubená odmena, ale... ale je tam 240 eur pri vašom mene. Martin, rovnako aj pre vás 10 otázok. Držím palce, ideme na ne. Symbolom veľkého utrpenia alebo potupenia je trňová... Koruna. Áno. Aká je úradná reč v meste Sopoty? Polština. Áno. Synonymom slova znevažovať je slovo di... Diskreditovať. Ako sa nazýva jedlo zabalené ako dar z hostiny a podobne? Výsluška. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova animálny? Duševný. Animálny zvierací. Nie, živočíšny, budový zvierací. Aké je meno skladateľa a speváka Táslera? Ivan. Áno. Ako sa nazýva maďarská trávnatá step? Pusta. Pusta. Áno. Figurant pomáha geografovi alebo geodetovi? Geodetovi. Áno. Aký je priemer kruhu s obvodom 314 cm? Meter. Áno. Aké povolanie má Indiana Jones? Archeológ. Frajer s bičom. Inteligentný. Archeológ. 210 eur na vašom konte, rovnako Martin. Sťahujem stovku. Po prvom kole 210 Martin, 240 Slavo. Dobre, chlapci. Dobre, je to zatiaľ všetko v poriadku? Zatiaľ, hej, no. A myslíte si, že budú viac riskovať teraz pri tomto? Mohli by, nie? Slavo asi bude, si myslím, trošička viac. Ale odvážim, myslím, že už pôjdu naplno obaja. No. Budeme, aké budú témy. V semifinále nejakým spôsobom sa nám stovky tu začínajú kopiť. Vo štvrťfinále sme ich rozdávali. Jedna za druhou padali. Šetríme do finále. No kto postúpi do finále, o tom rozhodnú už len nasledujúce dve kola. V tomto druhom kole 10 tém, 10 otázok vyberáte si sami pre seba. Vkladať môžete od 20 po 100 eur a odpovedať na superovú otázku. Rovnako môžete, ak sa pomýli. Témy sú takéto. Vynálezcovia, nový zákon, obaly, chránené živočíchy, Kanada, pomôcky, slnko v sieti, železničná doprava, obrazy a ich autory a štátna správa. Berie obrazy. Hej. Alebo vynálezcovia. No, nie sú najhoršie otázky. Pekné sú. Slavo. Kanada za 100. Kanadu, no to je, to sa čudujem.
Ako sa volá najdlhšia kanadská rieka, bola pomenovaná po cestovateľovi, ktorý sa po nej plavil v snahe dosiahnuť Tichý oceán? Mackenzie. Mackenzie je správna odpoveď. Urobil dramatickú pauzu. To bolo schválne, hej. 340, 210. Martin? Živočíchy si zoberie, hej. Chránené živočíchy, skúsme za 100. Aké rodové a druhové meno má zákonom chránený vták, ktorého vidíme na fotografii? Žije v nehostinných skalných stenách a dorastá do dĺžky asi 165 mm. Aha, milimetrov, 165 mm, čo to je? Tak, to si nespomeniem. Slavo vie? Ďakujem. Odpoveď vie, ale určite pán docent Miroslav Saniga. Slovenský spisovateľ, prírodovedec, prezradil. Tento operený skvos počas charakteristického kolembavého poletovania okolo vápencových brál na pozadí azurového neba nevyzerá vôbec ako vták, lež ako nejaký veľký exotický motýl. Je nielen fotogenický, ale aj vzácny. Na Slovensku hniezdi len okolo 40 párikov. Na obrázku je murárik červenokrídly. Pozdravujem dnešných šampiónov duelu. Nech im to páli a divákom želám príjemné sledovanie, počas ktorého si rozšíria svoje obzory poznatkov. Pekne povedal. Ďakujeme veľmi pekne, pán docent. To je legenda veľkej Fatry. Je to legenda, áno. Jeho vtáči raj sa chystám navštíviť, už okolo Revúce da chodievam. Murárik. Viackrát, dúfam, že mi to vyjde tento rok. Takže správna odpoveď. Murárik, červenokrídly. 110, 340. Ideme ďalej. Slavo. Obrazy. Hej. Obrazy, možno aj vynálezcovia, možno nový zákon. Obrazy a ich autori za 100. Dobre typujete. Hej, hej. Ktorý slovenský maliar je autorom týchto obrazov? Madonna s anielom, Madonna v červenom, Madonna s oráčom a Madonna s anielmi. To Mikuláš Galanda. Mohol by byť. Podľa mňa tiež je to Mikuláš Galanda. Galanda by mohol byť. Mikuláš Galanda. Či? Nie je správna odpoveď, Martin? Nie. Ten druhý. Ľudovít Fula. Presne tak. Madonna v červenom. Sú dvaja, alebo spoluzakladatelia slovenskej moderny z 20. rokov 20. storočia. Mikuláš Galanda, jeden z nich, a Ľudovít Fula, ten druhý. 110, 240. Martin? Vynálezcovia. Štátna správa za 60. Štátna organizácia patriaca pod ministerstvo školstva sa nazýva Národný ústav certifikovaných vzdelávania. Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania. Dobre. Národný ústav Dobre. Certifikovaných meraní vzdelávania je správna odpoveď. Lúcem. Prichádzate s ním do styku občas? Ani nie. Ale viete. Ale. Dobre. 170, 240. Slavo? Vynálezcovia. Vynálezcovia za 100. Americký kováč a podnikateľ John Deere navrhol v roku 1837 prvý oceľový... Traktor. Traktor nie je správna odpoveď, Martin. Typoval by som to isté, tak radšej nie. Aj keď v súvislosti s Johnom Deerom sa teraz momentálne hovorí hlavne o tých poľnohospodárskych strojoch, pluch? Ale pluch. Oj. Presne tak. No, tak no, to by sme vedeli. Navrhol v roku 1837 prvý oceľový pluch. A pamätný výrok pána Johna Deera je: nikdy by som nedal svoje meno na výrobok, ktorý v sebe nemá to najlepšie, čo je aj vo mne. A sa mu to podarilo. Aj sa mu to podarilo. 170, 140. Martin? Železničná doprava za 60. Spoznáte stanicu Tatranskej elektrickej železnice, ktorú vidíme na fotografii? Starý Smokovec. Starý Smokovec je správna odpoveď, áno. Keď som bol malý chlapec, tak sa mi zdala táto stanica v Starom Smokovci ako hlavní nádraží, lebo mala 4 koľaje. Aby som sa náhodou nesplietol, do ktorej električky nastúpiť, lebo striedali sa tam jednoducho dve trasy. Prvá trasa Štrbské Pleso, Poprad Tatry a druhá Starý Smokovec, Tatranská Lomnica. 230, 140. Slavo. Zákon. Nový zákon za 100.
Súčasťou nového zákona je aj prvý list a druhý list T... Timotejovi. Timotejovi. Je správna odpoveď, áno. 240-230. Opäť veľmi vyrovnané. Páni kráčajú plece popri pleci semifinálovým duelom šampiónov. Martin vyberá tému. Obaly za 40. Ako sa volajú pretlačované balenia liekov, ktoré vidíme na obrázku? Blister. Blistre je správna odpoveď, áno. Dlho som nevedel, akým spôsobom to recyklovať. Mm-hmm. Kam to hádzať vlastne. Plast. Tak áno, do plastov, ale preto, lebo blistre, kompozitný odpad, ale podľa toho, aký materiál je v obale najviac zastúpený, mm-hmm. tam to treba hádzať, čiže do žltého kontajnera. 270-240. Slavo. Pomôcky za 60. Farby čoho sú ukryté v mnemotechnickej pomôcke? Čestmír oznámil, že zajtra máme isto fyziku. Sú to postup farieb dúhy. Farieb dúhy. Martin už vie, aké sú farby dúhy. To je súťažná otázka, ktorá, na ktorú nevedel vtedy odpovedať. Nie, vedel, ale nevedel to poradie. Presne tak. Z vonkajšej strany. Čestmír, čiže červená, oranžová, potom zelená, modrá, indigo a fialová. No a posledná otázka, posledná téma v druhom súťažnom kole pre Martina. Za koľko ju dá? Za 40. Slnko v sieti za 40 eur. Slovenskú národnú filmovú cenu Slnko v sieti v roku 2022 v kategórii najlepší hraný film získal film režiséra Petra Kerekeša Cenzorka. V ktorom ukrajinskom meste sa nachádza ženské väzenie, kde sa dej snímky odohráva? To len typnem Užhorod. Užhorod nie je správna odpoveď. Slavo? Teraz nechcem streliť. Takže nebudete nie, odpovedať? Režisér Peter Kerekeš vie správnu odpoveď, aj nám ju prezradí. Dej filmu sa odohráva v ukrajinskom meste Odesa, v ženskej väznici číslo 74 na Luvzdorskej ulici. Ďakujeme veľmi pekne, pán režisér. Takže Odesa, správna odpoveď. A tá nezaznela ani od jedného z vás. Takto hráte. V odvete, po dvoch kolách, Slavomír 300 eur, Martin 230 eur, staré to, veľmi vyrovnané. Momentálne by ale postupoval Martin, lebo rozdiel medzi vami je 70 eurový a po prvom dueli má Martin 90 eur navyše. Čo na to, fanúšikovia? No. Zložité pravidlá. Pravidlá je... otázky. Veľmi tesný súboj. Áno, ale veľmi pekný, tesný súboj. V takýchto chvíľach si človek uvedomí, že neviem teda, kto vymýšľal pravidlá toho duelu, ale vymyslel to veľmi dobre. Je to stále napínavé až do úplného záveru. Stále to nie je jednoznačné, stále tam môžu vzniknúť situácie. No, poďme rýchlo ďalej. No, tak ďalej. Sledujete neskutočne napínavé prvé semifinále duelu šampiónov. Posledných 10 tém, 10 otázok, 5 odpovedí z jednej, z druhej strany. Rozhodne o tom, kto postúpi do finále. Slavo alebo Martin. 20 až 350 eur sú sumy, ktoré môžete dávať na tieto témy. Témy vyberáte jeden pre druhého. Láska vo filme, znaky a symboly, veľvyslanectvá, nárečie, víno, starovek, začiatok piesne, písmo, predčasné úmrtia a slovenskí športovci na zimných olympijských hrách. Také zlé témy pre slova. Také ťažšie asi. Ťažšie, aj podľa mňa. Tu je to v pohode, tu je to ťažšie. Môže tam byť všeličo. Pre nás, no, zase. Môže tam byť všeličo. Ako témy nie sú zlé vyložené. Slavo, vyberajte. Slovenskí športovci na ZOH. Športová téma, Martin, za koľko? Za 60. Dobre, opatrne. Ako sa celým menom volá držiteľ jedinej slovenskej mužskej olympijskej biatlonovej medaily, ktorú získal vo Vancouveri v roku 2010, najmä vďaka bezchybnej streľbe. V týchto pretekoch porazil aj legendu svetového biatlonu Nora Björndalena. Myslím, že Pavol Hurajt. Pavol Hurajt, no. Pavol Hurajt je odpoveď. Dobre. Paľko to aj potvrdí. Pozdravujem šampiónov v dueli.
Som rád, že legendu svetového biatlonu, ako Ole Einar Bjørndalen je, sa mi podarilo zdolať priamo na olympijských hrách vo Vancouveri. Na konci športovej kariéry, kým on sa rozhodol pre Čínu, ja som dal prednosť slovenským haluškám v kolíbe. A naozaj, Paľo Hurajt robí výborné slovenské halušky. A ideme ďalej. Martin. No, čo si vyberiem? Čo mu posunie? Starovek. Asi tak. By chcel písmo. Láska vo filme. Aj, to je nič zlá. Za 100? Opatrne, za 100 viac nedávaj. V ktorom americkom filme nájde v školskom autobuse svoju životnú lásku chlapec, keď ho dievčatko Jenny pozve, aby si k nej prisadol? Je to Forrest Gump. Jasne. Jediná ho v autobuse pustila sadnúť si k sebe. Áno, Jenny. Veľká láska životná. Nakoniec sa aj zobrali. Forrest Gump je správna odpoveď. 294-100. Utíkej, Forreste. Slavo. Utíkej, Forreste. Začiatok piesne. Začiatok piesne. Za 60. Hudobnú ukážku by som poprosil. Ako sa volá slovenský hit, ktorého začiatok sme práve počuli? Čardáš dvoch srdc. Karol Duchoň, Čardáš dvoch srdc. Mám taký výber piesní, okolo 100, ktoré pravidelne počúvam a jedna z nich je práve Čardáš dvoch srdc. Stále dvihne náladu. 350, 400. Aj Martinovi správna odpoveď zdvihla náladu a zdvihla aj sumu na jeho konte a vyberá pre Slava. Veľvyslanectva. Veľvyslanectva nie je zlá téma, to by som mohol nechať. No. Veľvyslanectva. Tak, uvidíme teraz, no. Koľko, Slavo? Veľvyslanectva. Slavo zariskuje. 200. Za 200. No, no. Kto bol Jozef Micenti, ktorý prežil 15 rokov na veľvyslanectve USA v Budapešti v rokoch 1956 až 1971, kým sa podarilo dohodnúť jeho vycestovanie do zahraničia? Bol to kardinál. Kardinál, duchovný, kňaz, je to správna odpoveď, áno. Jozef Micenti, 15 rokov. Na veľvyslanectve 15 rokov. 600, 350. Slavo sa výrazne posunul a vyberá tretiu tému pre Martina. Keby ťa bol počúval, dal tých 350. Nárečie. Nárečie. Za 60. Do ktorého slovenského nárečia nadaboval slovenskú televíznu inscenáciu Budenbrúkovci Julius Satinský a v tomto náreči nahral aj reláciu Predpoveď počasia a reláciu Nad listami divákov. Byl by sem býval brúkem, tak v záhoráckom nárečí. Záhorácké je správna odpoveď a potvrdí to aj dcéra Juliusa Satinského, Lucia Satinská, slovenská jazykovedkynia a prekladateľka. Volám sa Lucia Molnár Satinská a môj otec v týchto dielach použil záhoráčtinu. Záhoráčtinu mal veľmi rád, dokonca si s mamou zaobstarali aj chalupu na Záhory a tam si mohol toto nárečie precvičovať so susedmi a kamarátmi, koľko len chcel. Ďakujeme veľmi pekne. Martin, vyberajte 410-600. Rozdiel medzi vami 190 eur. Rino? Predčasné umatia ja by mohli. Písmo? No, Slavo, písmo za tam bude rozmýšľať nad maximum. Daj Slavo 350, no. No, za 100. Za 100? Za 100 dal len. Ako sa volá typ písma, ktorý vidíte na obrázku? Nazýva sa aj písmom písacích strojov. Je to konzul. Martin by povedal? Lucida konzola, alebo tak niečo. Kuriér. Kuriér. Áno. Tak dobre, no. Okay. Kuriér je správna odpoveď. Tak je to duel šampiónov, no. Áno, áno. Nemôžeme dávať. To je pravda. Len také kadejaké otázky. Musíme dávať aj zapeklité. 500, 410. Slavo. Slavo chytil akurát jednu z nich a vyberá predposlednú tému.
pre Martina. Čo mu dá? Znaky asi. Víno? Zasto? Víno? Ako sa nazýva vinič vypestovaný krížením amerických a európskych sort? Novošľachtenec. Slavo by vedel? V zásade mi to dáva zmysel. Samorodák. Samorodák. Samorodák je správna odpoveď. 310, 500. Je to terminus technicus. Nájdete tento pojem aj vo slovníku slovenského jazyka. Julsa oba. 310, 500. Martin vyberá. Predposledná téma pre Slava. Fú. Znaky a symboly. Slavo pôjde za 200 teraz, podľa mňa. Za 200? Tak, počul. Dobre. Symbol ktorého zvieratníkového znamenia vidíme na obrázku? Myslím, že lev. Myslím, že nie. Martin by povedal... Ryba. Nič. Nič. A ja hovorím panna. Toto ako tu mám? Panna. Toto je panna. No, dobre. 300, 310. Slavomír mohol odskočiť. No to je neuveriteľné. Úplne do posledného. Mohol si zabezpečiť už výrazný náskok, ale je to úplne vyrovnané a rozhodnú posledné vaše odpovede. A teraz tá taktika. Slavo. Obidve mu v podstate tak sedia, ale obidve ho môžu zradiť. Predčasné úmrtia. Predčasné úmrtia. Martin. Pozriem stavu. Má tým 90 náskok. Potrebuje mať... Pôjde na plno. Je to tak, ako hovoríte, chlapi. Áno, áno. A nech je sranda za 300. Za 300? Tak 350. Kto je vyobrazený na ilustračnom obrázku? To by bol Slavo. Predčasne zosnula Amy Winehouse. Dobre. Áno! Amy Winehouse. Je správna odpoveď. Klub 27. Klub 27, áno. Jedna z nich. 610, 300. Slavo, posledná téma, ktorú ste si nechali. Starovek. Za 350. Za 350. Ako sa z pohľadu starých Grékov a Rímanov pomenúva územie ležiace mimo hraníc Rímskej ríše, osídlené národmi nedotknutými gréckou alebo rímskou vzdelanosťou? Barbarikum. Barbarikum je správna odpoveď. A Barbarikum rozhodlo o tom, že víťazom tohto odvetného duelu je... Slavomír. 650 eur, 14 správnych, 6 nesprávnych. Martin, 610 eur, 14 správnych, 6 nesprávnych. Úplne vyrovnané, neskutočne vyrovnané semifinále. Naozaj. Ale celkovým víťazom a postupujúcim do finále je... Martin! Martin. Pozrite sa, 1130, 1080, tak to bolo naozaj... Totálne vyrovnané. Úplne vyrovnané, pár eur rozhodlo, 50 eur medzi vami rozhodlo o tom, že finalistom, prvým finalistom duelu šampiónov v roku 2022 je Martin z Nitry. Ja si skromne, neskromne dovolím povedať, že naozaj to bolo o tom šťastíčku, ktoré sa tentokrát priklonilo viacej ku Martinovi. Že nedá sa na Slava hnevať. Nie, Bože chráň, vôbec nie. V žiadnom nie, prípade. Nie, Jarka nie. Povedala Slavovi, Slavo, neboj sa nič, aj tak vyhrá len ten, ktorý bude mať viac šťastia. Tak čo, mal Martin viac šťastia? Tak my naopak máme veľmi dobrý pocit z toho duelu a tie si myslíme, bolo to mimoriadne, mimoriadne vyrovnané. Myslím, jeden z najvyrovnanejších duelov, ak nie úplne najvyrovnanejší. A ale samozrejme, sláva víťazom, čest porazeným. Presne tak. Tak, Martinovi teda ešte raz gratulujeme. Bol to naozaj neskutočný duel, ktorý sme videli, neskutočné semifinále a fanúšikov tu už nebudem viac zdržiavať. Ideme za súťažiacimi. Boli sme svedkami veľmi vyrovnaného prvého semifinálového duelu šampiónov. Úžasné výkony dvoch skvelých borcov, z ktorých každý raz vyhral. Martin si odniesol 520 eur, Slavo 650 plus bonus za jedno 100% prvé kolo. Rozhodovali naozaj maličkosti a výsledok ste videli na vlastné oči. Do finále duelu šampiónov postupuje Martin z Nitry, Slavo bude hrať malé finále o tretie miesto. Ďakujeme vám za pozornosť a nezabudnite už o týždeň druhé semifinále Evka z Košíc proti Dušanovi z Martina. Dovidenia.